Ahojky, vítam vás späť na našom kanáli. Dnes sa pôjdeme pozrieť túto kúsok k susedom do mestečka Hainburg an der Donau. Hore majú taký kopec, Schlossberg, a na ňom je zrúcanina hradu Hainburg, áno, jak ja nemám rada nemčinu. Na výstup máte na výber z dvoch chodníkov. My sme si vybrali ten strmší výstup, ale nebolo to nejako extra náročné. Hrad pochádza z 11. storočia a bol tu postavený hlavne kvôli tejto strategickej pozícii, nakoľko je z vrcholu vidno na Dunaj aj na okolitú krajinu. Výstup zvládnu malý, veľký aj štvornohý. Ako som už spomínala, z vrcholu je výhľad na Dunaj a celé mestečko dole pod kopcom. My sme si však vybrali na výlet trošku nevhodné počasie, vďaka čomu ale vznikli tieto priam až mysteriózne zábery a aj to malo svoje čaro. Hainburg bol kedysi mohutný hrad, ktorý patril medzi najvýznamnejšie opevnenia na dolnom toku Dunaja. Neskôr bol rozšírený a z tohto miesta ovládali obchodné cesty aj hranice. Dnes tu stoja hlavne masívne múry, pozostatky veží, ktoré pôsobia naozaj neskutočne. Je vidno, že sa o to starajú a aj rekonštruujú. Vraj počas letnej sezóny je tam aj dostupný nejaký bufet. Celé miesto je dostupné bez žiadneho vstupného, bez ničoho, takže si to môžete prejsť vlastným tempom, s chlapatým kamošom, s kýmkoľvek. No, počas našej návštevy sme z výhľadu veľa nemali, ale aj napriek tomu tam bol hore neskutočný pokoj. Je to miesto plné histórie a tak v našom prípade aj veľmi také tajomná a mystérie. Každopádne výletík sme si veľmi užili, aj my, aj Haki. A bolo to veľmi dobré odreagovanie od bežného života. Takže určite odporúčam, keď hľadáte nejaký nenáročný výletík, tak toto je veľmi dobrá voľba. To máme pre dnešok všetko. Ak sa vám dnešný výletík páčil, môžete napísať do komentára, aké ďalšie hrady alebo zaujímavé miesta by ste radi videli. Môžete dať odber, aby ste neprišli o ďalšie cestovateľské videjko. A vidíme sa na budúce. Ahojky! Čože? Že je tu krásne náhodou. Asi, hej. Mysteriózne. A tu sa tam lehatko. Pekný výraz. Aha. Počkajme. Ja sa skotúlam dole. Počkaj. Nezaprosíme nikdy.
Samora. Ale jak rýchlo sme dole. Žijeme!